Vítam vás v kraji, ktorý má najkrajšie nebo na celom Slovensku, aspoň tak hovorila moja stará mama. A zároveň je to kraj, ktorý má najbohatšiu priemyselnú históriu. Predstavujeme si budúcnosť, v ktorej odpad už nebude vnímaný ako problém, ako ekonomická záťaž pre jeho obyvateľov, ale ako príležitosť. Z odpadu sa stane surovina a zdroj. Predstavujeme si takú budúcnosť, v ktorej sa náš región stane centrom výskumu a vývoja v oblasti biohospodárstva. Projekt Biopark Slovakia je súčasťou regionálnych a národných stratégií zameraných na rozvoj regiónu. Sieťovanie partnerov a systémová spolupráca neziskových organizácií, samospráv, výskumného, akademického a podnikateľského sektora bude viesť k zásadnému hospodárskemu rozvoju regiónu a zároveň udržaniu mladých a vzdelaných ľudí v regióne. Rozvoj akejkoľvek oblasti nemôžete robiť, pokiaľ nerozvíjate aj paralelne vzdelanostnú úroveň tých, ktorí sa o ten rozvoj majú starať. Takže ja pevne verím, že naša univerzita spolu s ďalšími relevantnými vzdelávacími inštitúciami nie len v Banskobystrickom kraji, ale aj na Slovensku, dokonca aj v zahraničí prispejú k tomu, aby sa aj v tomto smere nám podarilo náš región rozvíjať. Banskobystrický samosprávny kraj spolu s Univerzitou Mateja Bela a pár nadšencov, ktorí sa dali dokopy, začali zbierať informácie, začali zbierať dáta a budovali sme tú víziu, pre ktorú sme sa dneska tu nastretli. Ako hovorím, začínali sme 3 inštitúcie a dneska Halické memorandum podpísalo 12 subjektov. V rámci diverzifikácie nášho hospodárstva musíme aj v tejto oblasti veľa urobiť. Čiže z tohto pohľadu je to skvelá myšlienka a náš úmysel aj vlády Slovenskej republiky je, aby sme čoraz viac priťahovali aj investície práve do výskumno-vývojových centier, ktoré majú vzniknúť aj tu. Projekt Slovak Bioeconomy Volley má potenciál vytvoriť ekosystém, v rámci ktorého sa bude dariť vede a výskumu tu v našom kraji v perspektívnom odvetví, ktoré je podporované aj Európskou úniou a ktoré je cestou k tomu, aby sme sa stali uhlíkovo neutrálnou krajinou do roku 2050. Tento projekt je iný v tom, že všetci kľúčoví aktéri sú od začiatku pri sebe a sú rovnako nadchnutí a nadšení pre tie ciele, ktoré chceme spolu dosiahnuť. Pretože štandardne je to o tom, že univerzita, respektíve komerčná sféra, respektíve samospráva chce vstúpiť do niečoho, čo už je nejakým spôsobom vybudované, viac alebo menej úspešne, ale tu sú všetci aktéri na začiatku pri sebe a chcú ťahať za jeden povraz, verím, že jedným smerom.